venir aquella esquinca. Tohle prešla paného. Nejde tu ale hneď na kraji. Nie je ďaleko. Kde si? Konečne prvý rebrík. Krátky, ale je. Lebo zase som čítal recenziu. Jasné. Myslel som si, že idem na Nanga Parbat. Výhľady sú krásne. To má pravdu. Tam je napravo veľký choč. Ešte toto si pozerám, čo je to. Závrchy na mape. A hneď to by ma zaujímalo, čo to je táto strúžka. Jak to je možné, že sa to tam urobilo? Nie tam stromov. Hneď tam by som mal ísť hore. Končí vrch. Dneska som moc toho po ceste nenafilmoval. Skôr som sa zameral na prírodu, na obrázky. Sem tam nejaký výhľad, ale tak aj bolo málo výhľadov. A v lese filmovať cestu a hovoriť do toho. To zase nie každý ho baví počúvať. Tak urobím takéto krátke video aspoň. Aha.
Ako vyjde mikrofón, lebo mám nasadené sluchátka, idem na mikrofón na sluchátkach. No, teraz som akorát bol na prednej poludnici a odtiaľ to by to malo byť 10 minút na poludnicu. Stretol som Čechov, Austrálčana, tomu som dal vizitku, nech si kukne Slovensko. A ešte sú pár ľudí. Predo mňou tu si myšla babka detkom a vnúčačom. To bolo akurát to, čo som videl, ale z vrchu som zosl... Počkať, obehli ma dvaja chalani. Sranda, že tam bolo 2.50, alebo koľko to je? Ja už idem cez 3 hodiny. Ja sa zastavujem všade. Obdivujem. Čo sa dá. No. Koleno? Ani neviem, že mu niečo je. Jasné. Začne vymýšľať achilovka, čo bola 3 roky ticho. Toto je jak udrbnutý fakt. Jej. Obady lietajú, štípu jak divé. Fuj. Hr. Príchod si natočím na vrch. Ale dusno. Ani nadmorská výška nepomôže. Ahoj.
Idem pomaly dolu. A keď som išiel hore, tak mi sa marí, že bolo na tej značke turistické, že napísané, že 2,5 hodiny. Keď som odchádzal, tak som pozeral na stopára v mapách. 5 až 4 hodiny mi to trvalo. No, a taká to je moja túra. Lebo zbadám šeličo aj nahor. Hore, keď ja prídem. Ja sa tam vychutnám, poobzerám sa tam, po tom kraji pofotím, posedím. Medzi tým, to tam dosť ľudí vystrieda na tom vrchu. Málo kto si tam odpočinie. Takú námahu tomu venuje, potom je tam 5 minút. To je tak škoda. Už keď sme tam, tak si doprajeme. Ale tak môžu aj niečo mať, takže... Uvidíme, koľko mi to bude trvať dole. Čiže v podstate nepotrebný údaj. Slnko je už... No, nižšie. Ja by som nepovedal. Takýto kraj tu je pekný okolo. Žomberok smer. Dole týmto smerom je Liptovský. A tu to neviem vôbec. Len tradícia, aby som išiel po dobrej značke dolu. Radšej sa idem pozrieť, lebo po poslednom raze nemám chuť sa vrácať pol kilometra zas. No, necháme sa prekvapiť. Ah, dobre som. Tam je ten výhľad. Nejaké uchopenie niekto stratil. Tu sú dve tabule. Jedna je na počas nejakému pánovi, čo má nejaké zásluhy. No, teraz som na tej prednej poludnici. Odtiaľ tu hore je tu 10 minút. Tam určite časti sú tie také skaly, také hladšie. Je tam tá čierna zem. Mohlo by to urobiť niekedy problémy, keď je vlhké to tam, že to tam sa dá šmiknúť, ale však je to v pohode. Ideme sa pozrieť na Mikuláš z vrchu. Diaľnica. Most. Teraz som prišiel.
10 minút dopredu. Už som zišiel. Iľanovo. Hodina 35. No jo. Mali sa mi, že hore bolo hodina 35. Minút medzi týmito stĺpikmi. No dobre. No a čo pojdeme dolu.